Dobrý deň, dneska vám v krátkosti predstavím demo verziu systému OnSinch pre festivaly a pozrieme sa na to, ako by vám OnSinch mohol na vašom festivale pomôcť. Aktuálne sa nachádzame na login obrazovke. Funguje to rovnako ako formulár na webe, s rozdielom, že keď sa u vás raz pracovník alebo dobrovoľník zaregistruje, tak už nikdy s ním nič iné nebudete musieť riešiť a pracovník alebo dobrovoľník bude mať u vás v systéme OnSinch vytvorený profil, pod ktorým bude v rámci celého fungovania na vašom festivale pracovať. Ja sa teraz do systému prihlásim ako administrátor a pozrieme sa priamo na systém. Nachádzame sa na úvodnej stránke systému, ktorú my voláme dashboard. Táto stránka je zložená z jednotlivých tzv. Widgetov, ktoré si môže každý administrátor, respektíve produkčný alebo vedúci vašej festivalovej sekcie, nastaviť podľa seba, podľa toho, čo konkrétne rieši a čo ho zaujíma. Keď sa posunieme trošku nižšie, tak všetky nadchádzajúce smeny môžete vidieť v takomto listovom pohľade, s tým, že vlastne aktuálne nám žiadne smeny neprebiehajú, ale tých nadchádzajúcich máme pomerne dosť. O každej smene tu zároveň môžete vidieť nejaké základné informácie. Ja si teraz takú jednu smenu rozkliknem a pozrieme sa práve na smenu dovoz produkcie u festivalového skladu. Ako vidíte, tak máme vytvorený projekt, festivalový sklad, pod ktorým sa nachádzajú 4 smeny. Počet smien môže byť samozrejme ľubovoľný podľa danej festivalovej sekcie a podľa toho, ako to u vás funguje. Pričom u každej smene vlastne môžeme vidieť základné informácie, ku ktorým je možné prihodiť akúkoľvek prílohu, plán, prípadne PDF-ko. Zároveň systém má prepojenie s Google mapami, takže každá lokácia zadaná v systéme odkazuje priamo na Google Maps. A zároveň tu teda vidíme už priamo aj počet ľudí, jednotlivé pozície. S týmito ľuďmi môžeme rovno z tohto pohľadu aj komunikovať. OnSinch poskytuje 3 možnosti komunikácie s pracovníkmi priamo cez systém. Tou prvou je klasický e-mail, druhou sú SMS-ky, či už cez váš tarif alebo cez SMS bránu. A treťou sú push notifikácie, to je samozrejme ten najobľúbenejší spôsob, priamo do smartfónov vašich pracovníkov. Ďalej sa pozrieme, ako vyzerá profil takého pracovníka, prípadne dobrovoľníka v systéme. Otvoríme si túto Jana pracovného. A teda na prvej stránke môžete vidieť základné informácie, podľa ktorých toho človeka zamestnávate alebo podľa ktorých u vás dobrovoľníčí. Systém OnSinch poskytuje možnosť vytvorenia šablón na zmluvy a zároveň systém podporuje aj možnosť elektronických podpisov, to znamená s pracovníkmi už pred festivalom nemusíte zmluvu fyzicky podpisovať, ale stačí ju podpísať prostredníctvom systému elektronicky. Ďalšou dôležitou súčasťou profilu sú atribúty a odznaky. Máme pomerne efektívny systém, podľa ktorého viete zručnosti svojich pracovníkov sledovať. Tie základné atribúty sú samozrejme plne prispôsobiteľné. My tu máme v deme jazyky, vodičský preukaz, či má ten človek k dispozícii auto a zároveň sú tu aj certifikáty. Skvelou funkciou sú však práve odznaky. Je to taká trošku gamifikácia toho systému, ale vlastne všetky odznaky si môžete prispôsobiť a vytvoriť si podľa seba vlastné. Môžu sa pracovníkom udeľovať aj automaticky podľa počtu odpracovaných smien. No a následne prostredníctvom týchto odznakov, ktoré fungujú ako taký tracking vlastne zručností vašich pracovníkov, tak môžete následne filtrovať a vytvárať požiadavky pre pracovníkov, ktorí sa budú na dané jednotlivé smeny prihlasovať. Tak na poslednú vec, na ktorú sa pozrieme, tak to bude interaktívny kalendár, čo je vlastne taký druhý spôsob, ako môžete vidieť rozpis svojich nadchádzajúcich smien a aj jednoducho na ne ľudí doplňať. V tomto kalendári vidíte v hornej časti jednoduchý náhľad všetkých vašich nadchádzajúcich smien a v dolnej časti vidíte práve interaktívny kalendár všetkých vašich aktívnych pracovníkov a smeny, kde títo ľudia pracujú. Samozrejme, že môžete aj v hornej, aj v dolnej časti filtrovať. Ja si napríklad v tomto prípade vyfiltrujem iba smeny, kde mi pracujú dobrovoľníci, takže v rámci profesie si vyfiltrujem dobrovoľníkov a to isté spravím v tej dolnej časti, takže chcem tu vidieť iba pracovníkov, ktorí mi na festivale pracujú ako dobrovoľníci. Tak teraz vidíte, že v štvrtok na upratovaní druhom dni nám chýba jeden dobrovoľník na upratovanie. A vidíme, že tuto dobrovoľník Peter tam vtedy nič nemá, takže sa prepneme do editovacieho módu a môžem tam Petra jednoducho takto potiahnuť a Peter sa mi na smenu doplní s tým, že automaticky sa smena prepíše aj jemu priamo do systému a systém ho upozorní na to, že túto danú smenu sme mu prihlasili.
To by bolo dneska z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.